No. Pre seba? Dobrý večer, Janko, ďakujem za slovo. Dobrý večer, vážení diváci. Práve tu mám vedľa seba nastupujúcu, nadchádzajúcu, vychádzajúcu. Tu nahrávaš stále, nie? Počkej. Obed potrebujem stihnúť, aj 10 minút. Prosím, nie? Nie. Len niekoľko metrov za nami, v budove úrady vlády Slovenskej republiky, sa práve konalo rokovanie predseda parlamentu Tomáša Kajúcha a veliteľa proruských separatistov na Ukrajine Martina Plavku. Nevedí, keď som ľudia? Nie. Predsedu úradu. Dobre. Počkej, v budove úradu. Hej. Úradu vlády. A predsedu. Predsedu Tomáša Kajúcha. A Plavku či Plavka? To bude ešte, tam som ešte nedošla. Klapka, po druhé. Len... Šuter. Prečo som šiel šuter? Ja to nenervovala, nepotreboval. Andrej, nejdeš dneska na obed, nejdeš to. Ne, ideš sa doma, Oravskom potom. Rozprávaj. Len niekoľko metrov za nami, v budove úradu vlády Slovenskej republiky, sa práve konalo rokovanie predseda z Počkaj, Bratislavy? Z Bratislavy, Sašatej. Od jezuitov! Bratislavy. Vymyslel toto a povedz, že opýtali sme sa ho, ako sa dostal poštom, až povieš niečo také, vymyslí si niečo. Že v detstve som zahrával Assassin's Creed. Povedz aký svoj príbeh. Hej, Tak povedz, Matúš. Dobre. hej, iba niečo Kde ste som vymyslí. zahrával počítače, hlavne Assassin's Creed. Papier si vezmi, povedal si, ne? Označil si papier, ne? Tak ho nevidno tam zábir. Daj mi ten papier. Ale nepozeraj sa sem, aby to vyzeralo, že... Ako ste sa? Nie, Nehraj sa. normálne. To sa vystrihne potom. Rozprávaj sa, normálne. Normálne, nehraj. Ideálne je rozprávať sa o doktorovi Tkačkovi. Preto sme noviny ako švídol. Dobre, môžem? V oblasti počítačových technológií chce naďalej pokračovať. Môžete. Počkaj, uznáš si. Zatras. Ja tam poďte si nejaká pečku hudba, neviem, tam neviem, čo je vám povedať. Andrej, čo robíš? Teraz, keď je tam Teraz si ma nasral. zvuk, tam budem rozprávať do toho jazdu. Teraz si ma vážne nasral, už prestať, pomer. každý deň. Dobre, šuter. Pre televíziu Markíza Jan Tribula. Áno. Ak sa vám chce niekto zbaviť, samozrejme, my máme tu milión spôsobov. Ak sa vám chce niekto zbaviť, samozrejme, my máme tu milión spôsobov. No ale po televíznych novinách, respektíve po Reflexe, nasleduje Burlivé víno, respektíve Chlapi neplačú.